Pacientku sme prijali s nádorom dolného lalokálávých plúc. Indikovali sme chirurgickú resekciu, odstránenie dolného plúcneho laloka aj s tým 5 cm nádorom. Keď ja som tučná, takže som sa bála, že bude sa mi zle rozdýchavať. Využili sme tú možnosť a operovali sme ju robotickým systémom Da Vinci. Počula som o tom, ale nevedela som, že to robí aj Martin. Menej invazívny vstup znamená menej bolesti a tým pádom pacient môže už prvý pooperačný deň efektívne rehabilitovať, vykašľavať, dýchať a cvičiť. Som si myslela, že to bude dlhodobejšie, že to bude aspoň 2 týždne, kým sa dostanem do toho pôvodného nádychu. A fakt môžem povedať, že v priebehu tých 3-4 dní som sa z toho vyškriabala. A ten benefit je hlavne v tej mini-invazivite a veľmi skorej rekonvalescencii s nízkym rizikom pooperačných komplikácií. Pri takých postavách vždy vzniká nejaký zápal na tých rezoch, a toto by bol veľký rez. A teraz mám menej rezov, maličké vpichy a jednoducho ani necítim, že tie rezy už mám. Som rada, že som mohla podstúpiť túto operáciu aj ja.